Kineto. Je dôležité rozvíjať naše individuálne vnímanie pre posilnenie fyzickej a duševnej aktivity, vybudovanie sily a sebadôvery a nájdenie rovnováhy v každodennom živote i v práci. Sila a stále prúdenie energie sú dôležitou súčasťou úspechu. Čím pozitívnejší vzťah máte sami k sebe, tým ľahšie zvládnete zmeny. Kontinuálne uvoľňovanie energie z potravín nám zabezpečí dobrú fyzickú a duševnú aktivitu, silu a optimálnu sebadôveru. Mnohým z nás robí ťažkosti pravidelnou a správnou výživou získať energiu. Ľudia majú snahu nedostatok výkonu a energie prekonať za pomoci kávy a syntetických energetických nápojov. Kineto bol vyvinutý na základe zdraviu prospešných prírodných rastlinných energetických zdrojov. Kineto kombinuje nielen zelený čaj, maté a guaranu, ale obsahuje aj ďalšie koncentráty. Sú to napríklad čierna baza, zázvor, žihľava, púpava, spirulina, schizandra a ibištek. Pozrime sa teraz bližšie na účinky látok, ktoré sa nachádzajú v nápoji Kineto. Japonský zelený čaj uvoľňuje energiu v organizme prirodzeným spôsobom a je to najlepší spôsob ochrany buniek. Rastlina maté stimuluje telo i dušu. Obsahuje veľa prírodného kofeínu a malé množstvo stimulantov. Organizmus teda môže využiť účinky prírodného kofeínu bez poškodenia ostatnými zvyškovými substanciami. Práve preto je rastlina maté známa v Južnej Amerike ako zdravá energia. Guarana tiež pochádza z Južnej Ameriky. Jej tajomstvom je 5% obsah silného prírodného kofeínu. Na rozdiel od kávy neobsahuje stimulanty a zabezpečuje dlhodobý účinok, podobne ako maté. Čierna baza obsahuje veľa vitamínu C a minerálnych látok, ktoré urýchľujú premenu energie. Zázvor je v severnej Indii a na východe už 3000 rokov známou plodinou. Pestuje sa v tropických a subtropických oblastiach. Obsahuje éterické oleje, ktoré zlepšujú trávenie a pôsobí rovnovážne na naše mentálne schopnosti. Spirulina je malá, sladkovodná mikroriasa. Obsahuje veľa vitamínov, minerálnych látok, aminokyselín a mastných kyselín. To jej umožňuje byť vhodným energetickým zdrojom pre celé telo. Kineto obsahuje vzácnu schizandru, teda čínske ovocie. Číňania už dlhodobo vysoko cenia toto ovocie a pripisujú mu pozitívne účinky na ľudské zdravie. Zároveň tvrdia, že pôsobí ako afrodiziakum, a to pre obe pohlavia. A nakoniec L-karnitín. Prenáša mastné kyseliny do energetických zdrojov v bunkách, ktoré mastné kyseliny premieňajú na energiu. Preto je to najsilnejší spaľovač tukov. Karnitín je vitamínom podobná účinná látka a v organizme sa vytvára z 2 aminokyselín, z metionínu a lizínu. Tajomstvo tohto energetického nápoja sa skrýva v kombinácii vzácnych prírodných vitálnych látok. Využite jedinečnú možnosť, aby ste s nápojom Kineto poskytli organizmu potrebnú energiu a koncentráciu. Rýchlo a efektívne.